Čaute, práve v tejto chvíli sa nachádzame v Žarnovici na Gypsy Feste 2025 a teraz stojím s chalánmi, ktorí si hovoria Alex Band Levoča, vy ich všetci poznáte, sú na sociálnych sieťach, na YouTube, majú veľmi veľa zhľadnutí. Ja som veľmi rád, že som tu s vami. Čaute chalani. Pozdravujeme. Chcem sa vás pýtať, dnes ste hrali tuná, ako sa vám hralo a čo chystáte do budúcna pre svojich fanúšikov a kde vás ešte toto leto môžu vaši fanúšikovia vidieť? Tak, ako bola otázka? No, že ako sa vám hralo a kde vás môžu vidieť ešte vaši fanúšikovia? Hralo sa nám tu super, publikum je tu super ako každý rok a plánujeme do budúcna nové skladby pre ľudí, aby nás... Nevadí, dobre. Plánujeme pre ľudí nové skladby a kde nás môžu ešte vidieť, tak ešte pár festivalov tu je, ale neviem ešte presne kde. Rôzne po Česku a Slovensku. Vy hráte aj zábavy a vlastne aj oslavy všade, kde si vás zavolajú. Takže vidím, že sa ponáhľate, nechcem vás dlho zdržovať a jasne cítim aj troška trému, ale vy nemusíte mať, lebo vy ste naozaj veľmi dobrá kapela z východu a všetci promotéri, ktorí sú, prosím, kľudne kontaktujte Levoču, Alex Band Levoča, lebo tí chalani na to majú a ja vám prajem, chlapci, aby ste boli zdraví, šťastní, aby sa Pán Boh na vás usmieval a na vaše rodiny, aby ste robili to, čo vás baví a aby vás to aj živilo. A zdravíme všetkých našich divákov. Čaute.